Čaute, ja vítam vás u posledného videa z hry Hero Zero. Pýtajte sa, prečo som s tým skončil? No ja mám odpoveď na túto otázku. Odpoveď, že som neskončil s tým, že nemám veľa času na to natáčanie. Nemám na to veľa času, tak, lebo to musím strihať všetky videá. Ja budem robiť nejaké vlogy teraz nebudú také, že hry, ale Clash of Clans to 100% bude. A dal som aj môjmu kamošu účet, takže on bude vedieť, jak sa to bude natáčať aj on, a jak ste videli, keď sme boli na štrande, tak tam on sa volá Matej. Boli sme v tábore, už sa končil náš tábor a už idem v babke potom na 2 týždne. No, tak toto bude také videjko. A budem volať ešte aj s týmto a budem robiť vlogy. Zabudol povedať, že reperkom je áno, so sedím. Nie si reper, ty si sedí. Lebo máme nový channel, sa to pochopí. No, zase taký bug mi dalo. Tu mám misiu a niekoho poprosiť. A možno budeme natáčať aj s Counter-Strike. Možno. Ale z globálka. Z globálka určite, ale z Counter-Strike asi nie. Neviem. Counter-Strike Global Offensive je to isté. Ty si prebil. 18 plus. Niečo nehovorí. Dobre, tak ja to idem skrátiť zatiaľ. Tak. Zatiaľ to pauznem. Takže som tu ešte minútku. Tak zatiaľ si dáme pár útokov v lige. Pohodička. Ja som mohol ísť na tohto. Tomuto už hýbajú len 14 pohárov a na 15 a Ty dal teraz útok? No nie. Teraz. Nehovor dopredu, Ježiš. Má väčší damage, čo keď mal. On mal všetko. On mal viac H než ja. Takže to je bagnúca celá hra. A za to ešte nechcem hrať, že to dáva takéto bugy tá hra. Mne to nedáva. To je tvoj komp. Dá mi to 2 plus. A ukáže to na každého kompu. Nemôže byť bagnutý môj komp. No aj komp ti sa. A čo keď mi sa? Lebo tam mám debilnú nažaté. Pozerajte. Chápete to? Bronz 1, 23, mám o ňom všetko lepšie. A teraz mi to laglo do ryti. Zatiaľ to stopnem. Som tu. A chápete to? Bronz 3 má pozrieť schopnosti. Odo mňa má 2 lepšie. A pozrite na tohto. Takže 100% na Yolanda RO. Zdravím. Za seba. 5, 4, 3, konec strihu. Čo? Chcete vidieť, jak prehrám? Pozerajte. Ani. Nevadí. Nenatáčam. Všetko na 200, ale ho. Bagov. Ježíš, nejakú Yolanda RO. Dobre, bačte. A teraz ja. Aspoň som. Pardon. Možno v minulosti budeme natáčať sériu z Hero Zero. Ty kokos, to je lamer jak hovedo. Prečo mi tu neukazujete brnka? Ale ukazuje! Teraz. To nie je bug v mojej kompe.
Toto je hra nebug. Toto on hra ide pomaly, ale toto ukazuje. Martin, to brutálne baglo. Tam ti predtým ukazoval, že máš 99 a máš 96. Tam má 99. No ja pozriem to video a uvidíš. Pozri, koľko mi nabere. Ty kokos. Keď je 25, ja som 27, on je bronz 2, ja som bronz 1, on má 25 životov, ja mám 27, mám dve väčšie a mám väčší damage, takže akože to musím... 8 ligových bodov, ale chodte do ryti. No a vidíte, ešte v second hande obchode sme si neurobili bodičky, ale hovno, je to lepšie. To ja 4 donúty za to nevyhodím, lebo toto je to isté. Čo sa vôbec neoplatí. Tak dám jedno. Nové zboží. Ďalšie. No, tak toto počkaj. Úplne zlý. To je dobré. Teraz mi vyzerá jak sexuš. Konečne mám aspoň niečo. Okay. No koľko už natáčam? 6 minútiek, to sa jak... Vždycky, keď natáčam Hero Zero. To jak rýchlo beha. Áno. No a... Ty kokos! Počkajte. To je... Aha. Zatiaľ ešte miniem tieto tabletočky. A dám už len 7. Bo možno v minulosti to budem hrať a hubičky. Tieto blbosti si nebudem doplniť. Ešte toto si kúpim. Ja si to mám takto. Pozriem na mňa také. No toto je aj... No, to možno v minulosti budem hrať. Dobral som si odmeničku. Počkajte, mamina tu je. No, mamina niečo chcela, tak už odišla. Ani nechcela. Odišla. No, ale chcela niečo. A čo? Neviem. No. Centrum babičkovka. Aká centrum babičkovka? Čo je centrum babičkovka, kde si bola tá misia? Tam hore bude napísané centrum babičkovka. Kde? Keď dáš, že prerušené, tak tam tu je centrum babičkovka. A dám útok a dám ešte 2 útoky v souboji a už by to bolo potom všetko. Gorgo. To je Gorgo! Gorgo! Pozrite, jak prehrám. Pozrite, aký má damage. A aký mám ja. Nedám ani za svet. No dám preskočiť. To sa nedalo dať. Ľudia, ale toto malo damage jak svinia tento. Ale jednu úroveň máš. Gorky. To Gogi. Gogi. Tam ešte do Togi. Togiho. Čo sa nemá na Gogi? Správne. Drogy. Drogy. Teda, nie, to zle som povedala. Čo sa nemá na Gogi? Správne. Gogi. A tiež drogy. Ty kokos to má. No dve. Chlapče, ten opasok, čo mal ten, čo mal tento, no tak to chcem nosiť v tom elektrina. Chápeš, len tam zastrčíš nabíjačku a nabíja sa ti mobil. Viete čo? Ja keď som taký dobrý, tak ešte keď som v klane, ešte možno keď som v klane,
Tak Tak dám dáme ešte posledné jeden. peniaze. Nie, tak dám posledné peniaze. Všetky. Áno, keď ešte som, keď ma nevyhodí. Ale to už by bolo pre toto videjko všetko. Posledné videjko. Alebo to sú... Ešte. To už by bolo... A on na mňa ešte raz zautočil, Gorko. A vyhral. A vyhral som. No, takže pre toto videjko by to už bolo všetko. Takže nezabudnite dať like, koment, odber a majte sa.